O povolanie novinára je na Slovensku stále veľký záujem. Tí, ktorí snívajú o svojej mediálnej budúcnosti, sa dnes stretli vo Zvolene. Tam totiž vyhlásili víťaza celoslovenskej novinárskej súťaže časopisov stredných a vysokých škôl Štúrovo pero. Na 15. ročníku súťažilo 72 stredoškolských a 6 vysokoškolských časopisov. Najlepší vysokoškolský časopis majú podľa poroty v Trnave. Prvenstvo získal za riešenie univerzitných, ale aj celospoločenských problémov. Pred tým roky sme taktiež obsadili prvé alebo druhé miesto, čiže dúfame, že bude to ďalej takto s nami pozitívne pokračovať. Zlaté Štúrovo pero vyhrali študenti gymnázia z Vrábel. Získali ho za to, že ťahák je dlhodobo výborný časopis. Okrem vecných cien budú môcť tvorcovia ťahák nakrúcať vlastný spravodajský príspevok v našej televízii. Veľmi sa tešíme, veľmi. Dúfali sme, že niečo bude také, že nás to poteší a znieti v nás ešte nejakú takú nádej, že to môže byť úspešné. Pri tvorbe vlastného príspevku im bude pomáhať Martina Dratvová, reportérka televízie Markíza bojovala pred rokmi o Štúrovo pero, takisto ako teraz oni. Vtedy skončila druhá. Poriadne ju však potešila Zlatica Puškárová. Povedala, že dúfa, že sa raz stretneme ako kolegyne. A tá potvora mala pravdu. Mladé novinárske nádeje diskutovali aj s generálnym riaditeľom televízie Markíza. Niektoré otázky mu dali naozaj zabrať. Sú to svieže nápady a otázky, mnohé na telo, osobné, ale aké nemôžem očakávať. Ako to už tradične býva, tí, čo nevyhrali, zúfať nemusia. Zlaté Štúrovo pero budú môcť získať opäť o rok. Jakub Bubeník, televízia Markíza.